Prajem pekný deň všetkým, ktorí majú záujem o to, akým spôsobom si môžu zistiť svoj stav pôdy a ako ho vylepšiť. K zisťovaniu stavu pôdy asi toľko. Orientačne, ak použijete nejakú lopatku, zistíte tak maximálne, aký bohatý koreňový systém máte, aké hĺbke je vám korene rastliny. Pokiaľ si chcete urobiť nejaký prehľad toho, čo je najdôležitejšie, toho najčastejšie využívaného fyziologicky využiteľného horizontu, tak sa robí najjednoduchšie ričová skúška. Nemusíte kvôli tomu robiť pôdny profil, ale v tomto prípade upozorňujem, ostrý reel proste nie je dobrý, pretože neprecítite, kde máte zmierne utuženie, a preto lepšie, ak používate na ričovú skúšku vlastne plochý reel, ktorým viete potom zadefinovať, kde sa vám pri miernom vtláčaní do pôdy, kde sa vám menia zóny, kde už cítite, že vlastne tá pôda je trošku tuhšia, ťažšie to vniká. Sondírka je dobrá síce na odbery, ale určite vám nepovie nič ohľadne štruktúry pôdy, pretože už výrazne ovplyvňuje a nevidíte súvislosti v rámci toho pôdneho profilu, čo sa týka pôrovitosti. Takže sondírku v tomto prípade veľmi neodporúčam. Z pohľadu toho, že či si robiť sondu alebo nerobiť sondu, ak ste zvedaví, tak sonda pôdna je vždy zaujímavá. Určite ju nerobte opakovane na tom istom mieste, pretože už budete mať premiešané horizonty, ale niekde v blízkosti, a určite sa zmeny nenastanú za veľmi krátke obdobie, takže ak niekde robíte sondu, potom prípadne v blízkosti o 2 až 3 roky si môžete overiť, či váš nový prístup, ktorý zvolíte k hospodáreniu na pôde, spĺňa to, čo od neho očakávate.